každý prípad. Akože ľudím onigelen sa pýtam, lebo sa mi to ozaj stalo, a budem pýtať objednám ďalšie, lebo tu si hneď všetci myslia, že som to hotel lizicko. Nie, nabíš tam normálne. To je hneď keď, to vyslo som objednal 30%, keď bude ďalšie, skúsim zas. Kľudne to popíš na ten support, oni to vyriešia isto. Však oni, vieš, tam, my to máme tak, my im platíme za to, že oni to akéby skladujú a riešia reklama sa všetko, takže kľudne tam napíš. Ako ja to nemám pod kontrolou, vieš, sklady a tak. Nože. Ale kľudne tam rozpíš a napíš to im. No a vypasujem. No i za to platenie, vieš, takže v kľude. V kľude. Dozadu. Jak ťa mohol prísť dozadu? Jak vám tam mohol prísť ku mne až se štyroch? To je to nejaké zmavé čet. Míšo, ten nový sub, ďakujem. Dneska idem do ulic, piče, budú štekať, vyhodím si kokot ešte večer, sa s kurvami budem jebať, dám si drahé oblečení a pičoviny, bundu za 40 litrov a kradnuté hodiny. Smoknem short a pojeme CT. Ak zabijeme náčku, tak pojeme ja. Šaňo, do piče, neblokuj. Ja im barak odrežiť, to nepúšte z bloku. A doblokuje. Dobre, oranžový. Pekne nio. Pekne niec. To bongo vyšlo. On vyšiel frak hečkom, hej. Pekne nie opomá. V baráku je ten kokot nalepený. V baráku je nalepený. Palaci. Má hlavu? No aj trhlo ty kokos. Palac čistý. Poďme tu na mňa. To je jedno. Kde si poďme tu a... Do riti. Asi my. Donútra. Do riti. No čo to robil ten muta? Ja som sa normálne pozeral do chatu, on si tu volkuje. No. Prvé kolo bolo úspešné. Maki, ražbe. To budú héčka jak prasa, že ja by som počkal aspoň... Počkajte. Ja by som počkal aspoň 20 sekúnd. Tu. Počkaj, dobre, počkaj. Daj tak chod zomrieť. A daj im zbraň. Dobre. Žilové nápady, poďme to pozrieť. Héčko nám ide, héčko nám ide. S. Zase héčkom frak. Jak... Nio, ty Čorkis pojebaný. Johnny Čorkis, ty kokot, normálne. Ty si ho nevidel, Nio? Vieš čo, kliká mi na druhý monitor z nejakého dôvodu. Banaň čistý? Dobre. Takže asisťák. Žiadavé nápady. Tak. Si OP plus? Čo je vlastne tá novinka, čo je OP plus? Čo to vlastne má znamenať? OP plus. Ty jak že mám... Bitečko. Dobre, on na short. Smokujem, short, ideme long. Počo, ty som mňa long. Flashujem. Môžem ti na longu, poď. U na B. Poď sa ty, volkuj. Dobrá, reš, otvára. Chodia. Môže byť site? Môže byť jeden site. Nič aj na hudu. Je CT, má hity. Počkaj, peniaze. Dvakrát očkovaný a plus test. Berbatov ide bomby 4-0. Ktorý je rest? Aha, rest je 2-1. Aha, rest, vidíš? Čo to? Mám Bermek nechaj, alebo ho dám do piče už. Jednotka level 400 EO, vidíš to, kamarát? Ukáž, kde si kola buzdy? Prečo vás mám zabudovaný v hre? No toxic. Au. Smoke.
Dá longu, Vipo. Poďme B. Vipo na Bčku, Vipo. Kostadin? Ty nie ješ OPO+, ty si vymletá tu pak guma a ty sa nikam nedostaneš. To je ono. No a pak zakončil mi pekne, díky. Kavec z restu. Čau, starý, čau. Tohle sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Ahoj, kedy budú tajný? Pety, nech budú mykým chlapci, tak budú ti zapalovať s tými flaškami, čo chcem. A až potom niekedy... Ešte nejaký čas to zožere, kamoško, kým to bude keby správené všetko. Takže nevím ti přesně říct, ale všecko řeším, tak preto teraz hovorím tak, že myškám na stream a tak, lebo všetko to řeším píčoviny. Na mě bude výpad. Jak to mám za sebou, že? Ne, na banáně. Můžeme fungovat. Baráku na konci. Na longu bude Vipo. Ty kokot, píkol ma aj z oného, z longu. Banán Vipo. Dáš si vlasy aj na chrbet. Som sám? Long. Banán Vipo švies. Buy long, jeden banan. Uff. Na rádiu stál. To mi tam bol celý čas? Ale on ťa stream sajpoval, on videl, že si zádami otočený. On ťa videl na streame, že si zádami otočený. Vás. To je halus, že tam bol. Ten kokot. Ty si tam mohol dostať ten blázen. Povedme, tam bol furt. Myslíš? Že ja mám 16-9, aby som ho podľa mňa videl. Kokot, oheň. Aha. Stáva zde. Tešujem, otoce. Páči, boler rest, boler. Boler. Okay. Išiel hore. Ruiny. Teraz vypejni ho, daj pozor. On bude skákať rest, je dole. Dobrá, Miško, zober mi M4-ku, Miško. Ja zoberiem Vipo, dúfam. Nie. Aha, tak ja som zobral Vipo. Dajte mi niekto M4-ku. Tak nič. Maťa, nemám na stre... Á, že stredu, pardon, Marci. Ďakujem, 4 metrý sa... Či si dám vlasy na chrbát? Mohol by som zobrať vlasy čet svoje, vytrhať všetky a nechať si ich na ramena naraz. Kauko Restos. Bráško, čau. Nice, po tebe. Smoky sa sa asi. Dobre, na mide sa. Poď B. Ja som baráku vypušovaný a oni idú vám do chrbata asi. Takže chvíľku počkám a plením to náčku. Môže ísť CCT? Jeden CT a druhý neviem, kde je. A modrý plentuje na Ačku. Plentol som tu. Na banane! Čo? Nie, na banane. Pekne. Poslední B. Pekný, jo. Hej, Sizi. Pekný ACček, kurva. Takže máš nový rok, hej? No. Retards, neviem, ako chcel by som dať na tú Mafiu 2, Vyčera 2 a... Čo ja viem? Neviem, Mafia 2 asi teraz, najbližšie singla, čo taký čo budeme rádi, bude Mafia 2. Čo mi dá? Kde smoke ma zabil týpek, kde smoke? Chceš zúplať čo Neil? Nie.
ešte ide naľavo, dve krabicové. Hore na druhej krabici až vzadu. A je hore na dvojke bol, už je za dvojkou. Piču, vyberli dva jedna. Kde je ty kohli, sú čo 16 či čo? Dvoch sme zabili a dvaja sú tam, tam boli 4 na večku. Jebe im. Dropnite mi niekto, prosím, resti. Myško. Myško, ktorý mi. Nemám. Myško. Neviem, či chcem dropnúť, však nemáme. No chceš mi dropnúť, akože nechceš. Máš, nemáš. Lebo ja som ti pekne povedal, že Myško, ktorý mi. Vimpo bude pikovať. Koko, ty ma blokol. Dobre, Ečka. Ja? Nie, rest. Čiže tu stojíš vôbec na tom moste, ty blázen. Však som sa s ním strieľal. Z bananu. To už iba dva žijeme. Dva versus 5 counter. Tam si ja rozbolu. Aha, Erika mi pomohla. Pekne. Kam chceme ísť, mal minútu. Koho máš HP? 22. Dobre číslo. Tady máš ty prachy. Seva, dnes som mal v hlave tvoj včerajší výkon v LOLku a napadlo mi, si nechces urobiť emoty ako nalepky na e-message. Oni nebudú čakať, či? Kde si? Na bečku. Musíš niečo otvoriť. Po to bombu. To je piči. Sejvujte. Sejvuj. Aha, dobre, no. Však ale to, kde tam bol ten kokot, že mu to vybehla hlava, alebo čo? A to nabíš mi nikto nebol? Nikto nebude už, Šaňo. Ja viem, ja sejujem. A povedz mi, prečo neboli na bečku, boli zašli si na Ačku, ako, kvôli čomu? Lebo vedeli, na nás... A odkiaľ vedia ty kokot, že im to jebe, či čo? Lebo nemáš toto, súkromný profil. Poďte, Jejko, raz B. To je chore, ty kokot, normálne. Nemáš súkromný profil. Poďte, raz B. To by som aj kvôli kokotom slízkym vyjebaným mal súkromný profil na Steame, im to doma jebe. No musíš, to je základ z tohto, každého streamera má súkromný profil, to je základ. Čiže my všetci máme súkromné profily. Hra, že by si tam solo. CT a jednotka, alebo vojka. Flashujem side. Flashujem CT. Flashujem CT. Flashujem CT. Dostávam tam. Je mŕtvý. Poďte na, poďte na. Nasajte. Skoro som mu dal hlavu. Nasajte. Jeden je na mide. Jednotka alebo dvojka. Za trojku, hore. Vypustím ho. Ešte jeden tam musí byť, oni sa boostli, ešte jeden tam musí byť. To sa ani boost. Plantujem. CT. Nice! Pekné 4 palice! Alex, ja 3 minúty zabiť, ďakujem ti. 4 dokonca, ďakujem. Na 31, dobre. Alex, 5 minúty, ďakujem. Díkyčko, bratře. Díky, bratře! Poďme vypušovať balku. Čo aha. Mi jebol? Kto ti fukil? Nozor mi dal, no. Pekne ti fukil. Graveyard. O, nie, nám fukil. Graveyard dvaja B. Čiže... Náčku iba jeden. Má peniaze. A nie som ich zacítil. Takto? Neviem, nie.
Počkej, počkej. Poza mnou, poď, poď. Poza mnou, na CT1. Poukujem ho. Prefire, si zbiť prefire, kúpej. Ty, dobrá. Zabíš prefire nejaký. Zabíva ma bezpečiste, bezpečiste. Poď, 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 poď. Ja to držím, zada, poď. Držím CT. Si mu mali pomôcť. Ticho buď. Plen mi na CT, dobre? Plen ti na CT. Bol si za mnou asi inač. On pôjde asi CEO alebo mid. Pôjde mid asi B. Asi banán. Asi banán, no. A to by tu už bol. Dobrú. Dobrá, Mišo, prvý. A ja mám ako... Alex, ďakujem za ten sabík, kde to je. 7 jednotky, díkes. 4 jednotky som tu napálil? To čo je? A so 16 HP, no? Som si dal 3 vakcíny, ty kokoda, už to ide, ako si do piče. Fakt, ten Matovič neojebával, že zachraňuje. 3 spod Peros, 3 valos spod Peros. A to si predstav, že budem mať 2 Tesla v garáži. To on rastuje mi, daj mi vanta, bej. Poďa. Neviem, baraku duším. Tak, to je kokot. Banán čistý. Kde má hlavu ten kokot? Kde má hlavu ten kokot? Šaňo, chceš M3 s gumičom? Šaňo, na. Na krku? Daj mi ten drop. Viem, ďakujem, čau. Alex, ty máš gibton tých 270 sabov. Ako keď nechceš byť koko, tak aby som to dorobil na tých 300, máš pekné číslo. Nie? Chat? Že 270 to je aké šupácko. Prez, ideš si kupovať druhú číslo, alebo nie? My pušujú. Prebehnite na bežka, co dám. Ohni, my pušujú. Ale iba dvaja. Aha. Nehaj mi jesť, nehaj mi jesť, nehaj mi jesť, prosím ťa, Miško, no prvý jesť. Žltý, vypadne, vypadne o ťo. Man, chod. Pozdraví, kto ste vantar. Nehaj mi jesť. Tu bude vresko. Prosím, nehaj mi jesť. Na modrej? Na červený? Nehaj mi jesť, prosím, ešte jedného. Dajte mu jesť. Prosím. Na modrej ho máš, na modrej. Išiel na sede, išiel na sede, išiel na sede, išiel na sede. Išiel na sede, išiel na sede. Nehaj mi ho. Nehaj mi ho. Knižnica. Je v library. Prosím, ejš, prosím. Mám ejš, spôjme. No, dve hlavy. Dobre, smatavý. Krásny ejš. Môj prvý ejš v roku. Oga, nehaj mi ejš. Kvapsi prvý ejš v roku. Ako na nový rok, tak po celý rok. Je 12. Tiebli, to neplatí, kokot. Toto eko, áno. Ale, aj to je ejš. Je to síce taký dôchodcovský ejš, ale počíta sa. Všetko je raz po prvé. Aj Ace je raz po prvé. Let's go party, come on party. No my podľa mňa zase hore na tej krabici. Na mi dostal hity od niekoho z vás. Teda ruiny som opäť. Áááá, vyšiel to CT. Som nevidela. Smokne ruiny. Kde je ten kokot? On je na nejakom balkóne, na červené, na balkóne, hore deti. Nice, a CT jeden. Pekne. A Berbatov sa rozdiejel. Dobre, jeden bol na červené. Už dobieham restika. Jednotka levo, ty si sa mi smial, že som jednotka levo, vidíš to? Grinder, ja ti to prajem, kamarátko. 40% hešto rady máš. Prvýkrát v živote ťa vidím, že máš na 10 tragov. Hehehe, netrol. Netrol, kamarát. Na banane. Nevadí, vyhráme 4-9, nie o čom. Tak pohodička. Neviem, čo je, či mi čuli. Majiteľ Sinners videl tvoj ace zajtra, očakávajú invite na tréning. Počul si to, rest? Že majiteľ Sinners videl môj ace, že už idem na tréning zajtra. Miesto Oscara. Čo si ajbal?
majiteľ Sinners videl môj ace a že očakávam invite na tréning zajtra. Aha. Hej, dobre. Na lanke tam budeš vodu podávať. Nie, budem miešať koktejly. Miešať toto. Proteíny. Ešte taký kokot chlapci tento tom baráku. On si hodí doma aj smoke, aby ti držali len nohy, chápeš? No, je, on tam to robí, on to robí, celý zápas to robí. Skurvý syn. Short. CT jeden. Nemám smoke. Pozeraj CT. No poj prefire. Na sajte. Daj mu prefire, poj Grinch. Chceš byť prefire? Idú CT. Ale on to vyrašoval. Kofor tajný. Dobre. To bol dobrý prefire. Dobrý. Už asi nebudeš do Sinners. Nevadí, ale stále mám druhý najlepšie skóre, takže. A ja som CT hráč, by the way. Idem B. CT hrám, ja hrám. Píte. Poďte traja banán. Idem prvé koho s tebou. Ja idem náčko, ja môžem byť sám náčko prvé koho. Ja mám také žiké pôjdu. Poďme 4 a B. Ja nemôžem hrať s tým zrožitým. Chce komiť niečo? To bude asi náčko. Ačko. Dobre, som tu dám. OK. Vy ste mi to neverili, vy kokoti. Peťo Val, píšem si do dedíčka Red, kúpil privátne city, obchádza OBS-ko. Zase. 100 eurové. 100 eurové v city. Viem, kodik dať tam je. No oni mu nabehali. Ja som nevedel, či pôjdu cez boiler alebo nie a vybehli mi kokoti na short. Pekne si im na trtkého kamarát. Toto by som ani ja nedal. A to som bol starý tak. Za lesu. Stiahni, ak sa ti dá. Neviem, či drevo nejde. Rest, kdy zhruba začneš ten RP? Inak grac k tomu USP, ej z resto. Neviem, kde máte ten RP, chlapci. Tak on je bolej, ty tu za mnou. Osám tu. Ešte jeden. Neviem, staré, zmyslím na to stále. Musím, one, pozrieť, ak funguje ten pohovar, tieto veci. Dimitri Berbatov z Polska. Prečo, to čo si dal, to by ani Simpo nedal, kamarát. Myslím, nie. Nedal by to. To bolo určite... Nechceli proši... sprvi, lebo... Keby si bol v druhom živote, tak by nie, si bol pro mňa progamer. Ber. Progamer by si bol v druhom živote, a nie streamer. Máš flash? A čo by si sa vybral? Čo by si si vybral radšej? Buď progamer, zabrať veľa, alebo byť streamer a zabrať veľa. Streamer je, Beti. Takže radšej by si bol streamer ako progamer? To čo som, jasné. To čo je bol zase ten koko? To je jasná voľba. Ale keby si bol progamer, poznal by tebe, čo by to teda... Počúvaj, tento je kokot? On tu čo robí furt v tom baráku, ten vyjebanec? On tam čupka. Chce tam honiť cicinu. Normálne jeblí. Normálne je chrbťak. To je aký pán tam ti dal? Chrbťak? Chrbťak? Aj ty máš chrbaté, jak tento kulturista závodný. Môžu mať vypo, pozor. Jak? Nech si pred bečkom? Však to pred bečkom mohli zobrať, ne? Keď ja mám. Asi budú na banáne, no, traja. Co je RP, kurva? Roleplay GTA 5, vražko. Smoke na B. Dobre, lebo hlava, vieš? Dobre. Keby neboli nahitovaní a nemali 20 HP, tak... Nahitovaní, dala som dvom hlavu. Áno, ale ja som im dal 2,90. Pochválim do piče. Krásne, krásne. Môžeš mi hodiť? Môžeš mi hodiť? Krásne, do piče. Tak, koko, to som jak Ačko. Sto? Nikto tam nebol, ani tam. Nikoho nedol. Pí. Pí je jeden. Fakt? No
jasná, tento skurvy si zjebaný, mi dávam hlavu. Nový účet do piči. To bol oranžový, či ktorý ti to bol? Zelený. 700 PS. Len hlavu dostajem od neho. Je tam jeden. Má málo, boiler. Nie, je tam jeden. Málo mi dal. Môžete ho flashnúť, nie? Nemám flash. Čaňa, tvoj kill. Nie, ho flashním ho. On má pipo. Jak do... Ja dovolí. Už je v piči. Už išiel späť. Dobre. Ačko to je? On ho savenúť. Hej. Dobre. Nepôjdu tie pilci, či čo? Sa zabil? Že asistka, veš. Dolamal si, pahile si dolamal. Počul, posta. Poďme, Digla, Digla. Ideme na M-ku. Tak hoď. Aj USP-čky, hoď. Ja nemohem hodiť P200, čo to je 5-7. To je na to už. Mali počíne. Dobre, tak tam nejdem. Nám ide jeden. Idem ja na strechu, chceš ísť? Je tam. Jeden baraku, hory. Mid. Ešte jeden má hity. Pekne. Najebal som mu bomby a kokot. Dostal. Na rešlotere, na rešlotere. Dva sú nahitovaní. Nemá ho. Nemám damage. Čo robí na mid, ty kokot? Siahol to na mid, ale hen ten kolol normálne. Počkaj, ja neviem ti pozrieť, že to nekoduje hlava, keď je proste na bandaske vyskočený. Čo im to jebe na hlavu? Jedna vedľa plne. Dobre, jeden je rozhitovaný. Placementy 2-8. Mám piči. Máty, bude koncom januára. Teraz nám už iba 20-ky, keby chceš 20% grep a klasik. A ďalšie budú až na konci januára. Nová várka bude celá, vieš. Poďte, čo by to ako ešte náhodou nejakou prehrávanou celú za tu deje? To hrám nie, či? Crusoman, 26 sme začali rýsať, ďakujem. Na čo kupuješ? Pozri many, koľko máme do piči. Mám dropnúť jednu zraň. Nemôžem. Dropni, poďme porcnúť. To mi to jebalo. Šaňo, hoď. To zrovna Grinchovi ako hodí halus. To bolo ako... Je prvý. Rež, videl si tabuľku? To druhý v tabuľke mám, 17-12. A som jednotka level, a ty si sa mi smial. Buď rád, že nemáš proti 70 level. Ale ja rozmeď. Jasné. Tak tento sa ukázal, no. Zás ten oranžový potkan vyjebane v tom baráku, počúvaj. Málo má. Počúva, ona zabíja dozad. 60 nám dvoch na tom ide. Teraz som to zistil, to je 700. Hej, ty si to zistil, ty si to zistil. Čo ti jebe? Ja som ani nepikol ešte a už mi dal hlavu. Dobre, dáme jedno eko. Ale čiže on nemá... Dobre, dokonil sa do baráku. Skús Rise of Reflex RP server, najlepšia CDSka. Pojeme tam, kde sú ostatní. Pojeme iba dvaja, to je na piču. Podporujme Spike-ov server. Má reflexy, hej, mám ti poslal čo by si tam... Pošli mi demo, pošli demo, asi skontrolujem. Ja som za tej strany, tiež dostala sa mi hlavy od neho. Hú? Takže viem, ako sa cítiš, neboj sa. Hej, videl som, neviem prečo, neviem za čo presne, za nejaký olej či čo, ale neviem akože.
Jak dokážeš dať doživotný zákaz do Ameriky kvôli CBDčku? A fuck, neviem, kedy si ho vydal, ale podľa toho... 200 zápasov. Musíš... Jak ti už dlho nechodí alebo niečo, tak... Asi nič. Dneska si dostal prvú bočku v živote od tety. Koľko si dobre, ne? Pídeš sa hečka, čo robíte? Jasné, že idú ti jebe. Má hlav. Kde som dala? A on má píko! Zabil si či treba, nevi. Bčko bežia. Jasne. Akáčko tam máš? Jako grabolka, by. Díky za akáčko. Volkuj. Už je jedna teraz ťa počuli. Nevolkuj. Strel som na hlavu. Oho. Jedna, V2, pojď. Bohužiaľ ma zabije hneď, chápeš? Lebo hneď ma zabije. Nemal som šancu ani sa tam otočiť. Dosť peniazy máš. Kupujeme forsy, čo? No. No. Máme. Ja zoberiem výpo, na Ačku. To bude také risky, ale uvidíme. Vyšerá kedy? Nie, najbližšie nejako. Dáme mapu a potom vyšerá si. Nemal flash ten kokot, máte výpo, nám ide. Dobre. Skáču do boileru. Ok. Musím ťa, ide mám. No. Neskáču do boileru. Boiler. Poďme smol. Boiler, to som ja. Ječko. Mid. Čo ja? Išiel po tebe už. Pekne. A mám ho. Kde sa kúkal? Mám, mid. On sa kúkal cez stenu. Má VHčko. A ten orange je jeblý, ti hovorím. On sa kúkal do steny, jak branded. Idú asi na bieť. Ešte jeden. Dobre, chodí spolu. Bej. Grinder AD taktiky, ja nechápem, jak teba nemôžu zabiť, ty kokos. Ty si jaký pán, hoď mi zraň. Daj, daj. Dober si. Bez toho vystačí brokovnice. Hoď mi daj spolu. Ja si kúpim brokovnicu. Kúp si brokovnicu. Grinder 20 kg, čo ti jebe? A to si sa mi smial, že som jednotka 300 EO, a ty si sa mi smial. A ty nechápeš, že ja nám budú myslieť, oni si budú myslieť, že je smurf. No, 4500 zápasov. EO není podstatný, chápeš? Môže bude chrát do boileru asi. Mipo na banáne, ty kokot, v strede bá. Skáče do boileru. Tak kokot. Na close, Zipo. Smok na B. Samozrejme sa tam pozeral hneď. Deme pojebany. Boiler. Na mide dvaja. Ešte jeden Erika boiler. Ja viem. A málo. Musím prebiť. Beží aj. Tak ty kokodene pri stene vľavo. A ja som ho počul boilery dupať, kde si dopíš, že učíkal preč. Išiel na long, asi na CT. To si robí piču. To volkoval celé. Sejbujem. To asi sejmi, no. Dobre. Čo to nás vrtlo, nie? Poďme hečka banán. Eko. Ja vám to vlešnem, poďte tam najebať hečka. Eko. To si píže idú. Eko. Ja mám. Jak Eko, však brokovnica. Dobre. Baviť. Pekná. Jak sa otočil ten oranžový? Nasajte sú. Ty kokot.
Aj som vypol. Posadí na... Jeden má možno hity. Je, piesok. Hit. Pit. Pomôž! Pit, na hity. Musíš. To je pokotko vyjebaný, spíčenec. Jako napadlo. To je ale spíčenec. Neviem do piče. Nápady. 13-12, ako fakt? Soli na stranu. Ojsky, 40-50, ďakujem. Ani molotov na kous. Ja to jebem. Skáče do boleru jeden. Ahoj malý muž, ale ten čas ide. Niekomu už vlasy vypadávajú, niekomu začínajú rásť. P, ahoj, ahoj, D. Jeden boler. Ako... Grinder, ty vieš, že povedaš, že zabil baraku ty Eblington? Nevidíš? Čak tebe jebe na hlavu, kapatko. Má sa ja som dostal také nervy, že som sa zamizil, ja si zasekol. Toto je tanky. Keby si videl, ako mi dal... Však ale sme mohli vyhrať kolo, ty Eblington. Vieš? Ale videl si, ako som dostal prefire. A nevidel som, lebo som žil, ty kone, zabil ma do chrbáta kvôli tebe, ty Eblington. Dobre, dám ti info na budce. Tam mi zablokoval jazyk, chápeš? Na budce ti dám info? Nie, požiť to chalani, do piče, držte to doma aj zo zádu, však prehrávame kvôli jebli. Ja som to nepušoval, ja som bol na palači. Čiže ale bečko, však mi to furt pušete, aké blbečkovia. Dreva. Dostal som 35 z hečka. Ne, nepušuj. Poď na side niekde. Minus. Funguje ešte ten boost, či nie? Hej, funguje. A to je veľmi. Na banáne niečo? Troky. Dvaja? To by banán. Chodáme. To je banán. Si čupne v strede banán s dipom. A čo, pikuješ? Tento vie všetko. On cheatuje, no. Ja tu neviem, že zasnutý. Ten oranžový podľa mňa cheatuje. Nie, zelený. Ja zelený na BH-čko 100%. Už na B-čku? Áno. No jeden tupol. Jeden na banáne? Na hodička. Si stiahol? Neviem. Na plus. A hlavu. Jeden, last. Mid. Pekne. Aha, Berbato poskýlil. Dal som teraz. Chceš vipo? Rest, alebo ty chceš ho? Tak mu bej. Ty môžeš si hodiť. Daj mu. Brokovin sunio, vieš. Famas. Hej, jak sa mám? Je všetko cool, starec. Všetko cool. Lolko ma vysalo posledné, od včera do dnes sme hrali. 8 prehier sme jebli, vieš. Ale ináč, mimo to je pohľadí, starec. Mečka si raš. Pusti ma. Pust? Choď ruiny. Rašuj. Dobre. Ešte jedného nie, poď. Abo zržu to, chvíľočku. Už bežím. Už sú v sajte? Daj ruiny. Ruiny je napravo. Na ľavo už. Pekne. Nice. Možno zobrať hypo, neviem. Nemali ako. On je tu na banáne. Dark. Bol. Trika. Zlatáčokov je. Trika Dark.
To počúvame, to sa nedá proste absolútne. Trika, Dark a banán. Ja neviem, prečo ste to neudržali to bečko zase. Zase ste prebali bečko. Tak na čo tam chodíš na blízko? Na čo? Keď tam kačíš kam? Ja som bol na blízko, ja som bol na CT, ty priebaný. A ja som ho boostoval, vtedy mi jebol hlavu, kurva. Čo teraz, force či? Force. Tak a čo? No. A mne nevadí, že budem mať 300 eur. Mne to nevadí. Ja neviem, ak toto môžeme normálne prehrať takúto hru, tyko, že nie sú marný a kokot. Zazber. Niekde dosaj tu choj. Dva fleše. To je žila. Môže ísť za. Nechaj ich prejsť, keď pôjdu. Najvyšší to. Smokli mi to. Daj mi tu zbraň. Vnútri, ja neviem, či tam je ešte jedno, čo ne? Je, no. On tam je, oranžový má cheaty. Pekne. Ešte jeden. Bol tu na pol, na dreve. Dostal hlavu. Čo, že niekde bude? Do hlavu. Nice. Pekne zlato, si to dal. Na pána. No, hoď. Ešte ten dostal hlavu. Zas pojď do razbehu, vidíš. Máš malo? Nie, mám hečko a smoke. Dobre, tak hoď hečko. Jaký hlavám do restu? Keď? Vás nerašuš ani. Vybel? Na dreve. Pod za nami, Žolo, nejdeš? Pod za nami, jebne na dreve. Stiahni. Stiahni. Ahoj, teky. Nejaký. Ozaj na tom Ačku, save úplne hrajte. Oni to vybehnú. Sekr mi. Pekne. Jeden banán. Držím modrú, či náhodou neprejdu. Pekne. Posledný banán. Easy club. Vipo, nech ma nezabije. Nepušujem. Ide asi A. Pozor, Šaňo. Pozor sa ten mid. Pozral už. A to ako niečo by som mal. Tam ide pod. Netuším. Nám ide. Zoomuje, nám ide? Prešiel na červenú, už je prešiel na červenú. Plentuje asi. Idem na cigu. Tu bola jeba. Mám ešte jednu. Počkaj, prečo mi dalo, že 4 kg dvakrát, keď som dal ace. Aha. Ale tebe dalo bedničku, open. No jasné, zabudni. Open.